Čo ľudia, dneska to bude... Prečo máme kliknutého Edgara? Dneska to bude... Neviem ani aký push. Proste budeme plniť questíky tu. Máme nejaké questy celkom dosť a nejaké tu sú aj... Takže ideme rankedy hrať, takže sa nemusím ani meniť toho brawla a v rankedoch si vyberiem. A dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Ľudia, ešte rýchle reklamné okienko na môj Instagram zavináč Black Pigeon podtržítko YTB, volá sa to takisto ako tento YouTube kanál, choďte tam dať follow a budú tam ešte bude tam teraz nejaké video, ale o tom sa zmiením vo videu, áno, o videu sa zmiením vo videu a choďte tam dať určite follow. Sú tam pravidelné storyčka a reely, takže... nie, čau. Reklamné okienko končí. Páčiť, dajte like a odber. My sme dostali mod Stand and Slow, takže žiadny El Primo, alebo... Takže žiadny... No, proste nedajú nám stan ako Dynamite zo Stan Gadgetom. Leona? Nie. Darila. Vyskúšam. Dúfam, že... zobral som ho výbranie, toho som sa bál. No ja na neho nemám shield gear, takže bude lepší tento Darila. Ešte má ten skin dobrý SpongeBobovský. La. Počkaj, teraz dám asi gól. Dám teraz gól. OK, tak to je dosť dobré. Hneď sme dali gólis. Hneď automaticky sme ho proste dali. Ojoj. Čo si myslíš? Čo si myslí? Nejaké tie šúty ti tu dám. Malý range mám. Daj mi, sam, daj mi. Daj mi! Sam! Daj mi! Pekný take shot. Krásny. Prvá hra vyhratá. Myslel som si, že budú lepší naši oponenti. Fakt som si myslel, že ten Daryl bude lepší ako ja, lebo mal ten shield gear a ten skin, ktorý nosia väčšinou dobrý hráči. A zase je to Bravo Ball. A tuto si zoberiem... Koho? Tak zase toho Daryla. Ten je dobrý na Bravo Ball. Akože aj Mortis je, ale dúfam, že není zase to šúchanie. Prosím, dúfam, že nie. A zase sme nedostali úplne zlých oponentov, takže mohla by to byť výhra aj tak, ale teraz majú trošku aj lepšie ranky. Ale nejsú to moc OP brawlery, to ja som na nich counter, na všetkých nich. No. Bibi, daj mi tú loptu. Si blbá, Bibi! Bibi, ty zabij toho Edgara. Ty sa nestaraj o mňa, o tú loptu. Ty nemáš čo s ňou spraviť. O tú loptu. Ty nemáš čo s ňou spraviť. Myslíte, že mi nahraja tá Bibi, keď dám k ubrane ultinu? Nahrala mi to rovno teraz. Prečo neviem dať pečtu? Ja som blbec. Oni sa celkom fajtia teraz. Bibi, ty zabij toho Edgara. Alebo niekoho, proste zabij. A niečo správ v tej hre. You got baited. You got baited. You got baited. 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 Baited.
by to dalo normálny gól, nepotrebujem dávať samé trickshoty, akože. 0 zvuku. OK, keď ste ma teraz nepočuli, tak hráme rankedy a nechcel som dať takýto zlý gól. Dúfam, že ste ma počuli. Keď nie, tak sa vám veľmi ospravedlňujem. Keby nechápete toto ospravedlnenie, mám trošku zachybnutý hlas. Keby nechápete toto ospravedlnenie, tak to kvôli tomu, že v iných videách mi moc nefungoval mikrofón. Ako napríklad tento prípad. Wow, dík za pavek. Vy ste ma počuť. Ty vole na 80 HP. Poď, Bazila! Alebo Bibi. Baz alebo Bibi to dajú. Dobre! Dali sme prvý gól. Nás nejašnú a nedajú nám úplne ľahučký gól, ktorý sa dáva úplne ľahučko, tak sme to vyhrali. Daj loptu. Sa tam pripevním. Wow, fakt dobre. Ale vyhrali sme. To je hlavné. Nedal som síce gól, ale vyhrali sme. To je hlavné. Bounty. Teraz neviem, čo mám zobrať, ale asi zoberiem Leona. Zoberiem Leonka. Nič si nezmením. Na Instagram Blackpigeon. Tam som o tom presvedčený, že toto video tak už by malo byť aj nové video s takou figurkou, so Sonicom, čo som si dneska kúpil. By malo byť vydané v tomto čase. O tomto čase. Bylo som. Zabite tu Bibi, ne. Ale oni majú málo. Som mŕtvý. Oj, ne, one. Zabiť Jessie. Ne. My to ešte prehrajeme, mi nehovor. Keď dáme jednu výhru, tak dostaneme 4 star dropy. 2 tie Demonic a 1 Ranked. No, dostali sme tento Gem Grab. Zobali mi Mortisa, toho som nechcel, takže Rika si zoberiem. Ojoj, Surge, toho som sa bál. Dúfam, že toto neprehráme. Taký dobrý streak sme mali, akože nehovorím, že sme prehrali, už sme vyhrali kolo. Najhoršie je, že keby sme dostali bounty, tak by to bolo lepšie, lebo tam za kill proste dostaneš tú hviezdu a nie, ale túto musíš zbierať. V tom je na nič Gem Grab, podľa mňa. To bola zbytočná ultina. Ne, Wi-Fi. Skoro som ho zabil, ty vole. Poď to dáš? Ten Mortis ho nedal? What the hell? What the hell is even that? Tak počkať, ale oni nejsú až tak moc dobrí, jak som si myslel. Oni nemajú, akože majú mega dobrý rank, ale nejsú až tak dobrí. Ani jeden. Takže sú dobrí, to sú, ale nejsú až tak moc dobrí. Fakt, akože ja nepodceňujem nikoho, ale nevyzerajú moc taký. Počkaj, ten Mortis teraz musí mať 10, takže... Oh yes. Mortis, choď. A nezastavuj. No, možno sme to vyhrali. OK. Ne, Wi-Fi. Kto tu bude mať? My opäť dvaja, tak to je na nič. Musí ten... Tik zomrieť. Aby som mal ja 10, alebo on 10.
OK, ja mám 10. To sme vyhrali už. Jupi! To je dosť bieda pre nich. OK, máme Epic Starter, ja som si myslel, že je anket. Škoda. Freestyle nič. Freestyle. To je moc dlhé. To je až moc dlhé. OK, tá Willow. Nice. Tak padol nám aj skin. Práve sa mi vypol telefón, lebo som chcel dať screenshot a proste sa mi vypol telefón. No, keď dúfam, že sa to natočilo, padol mi tento skin na Willow. Takže som za to rád, ale až tak moc nie, lebo som si pred pár mesiacmi kúpil tento skin a bol celkom drahý. To keby som vedel, že mi padne, tak si ho nekúpim. A tento je peknejší. A čo máme ešte za questy? OK, splníme. Dobre, tak ideme ešte pár. Ešte ľudia taký rýchly záber, toto je záber z starého videa, to som tam len tak dal. A vlastne, no povedal som tam, že splníme tie questy na tie ankety, neviem prečo som bol teraz tak dlho ticho. A stačila mi jedna hra. Išiel som 3 a 2 som prehral, takže vám ich strihnem, lebo to bolo hrozné. Dám vám som iba bez momenty. Emska, ty nemáš fajtiť Mortisa, ty máš fajtiť Emsku. Ale ne. Preč, Emska, choď do zadku. Choď preč. Zabiješ. Dobre, dobre, Colt. A zdrhaj Emska do... Preto to nenávidím Game Grab. OK, Emska, Kenji. Akože Kenji nebude problém. Až taký veľký, ale... Tiež nič nerobia, akože ja si nechcem iba sťažovať na teammate, ale musím... Tam nič nerobia teammate. A počkať? Zabij to byť! Tak ja som úplný zabijak. Tak ja som úplný zabijak. Tak toto, ale musím... Ešte vám teraz dám ten záber, ako som zabil celý tým. Akože síce sme prehrali, ale musíte uznať, že to bolo pekné. Tak ja som úplný za jednu výhru, lebo toto video není úplne ni questoch, toto je video o pušovaní rankedu, alebo neviem čo. A dostali sme nové ranky. A nie, neboli. Už sú. Bože, 54 HP. Čakať. To jak sa volá ten Angelo? Bože, boti v Brawl Stars majú fakt divné mená. Ako ja proti tomu nič nemám, ale na čo by si sa tak volal? V hre, ktorá je pre deti. Takže máme aj questy, aj vlastne to, o čom bolo toto video, takže iba si otvoríme to, čo máme v Brawl Passe. Wow, 1000 coinov a 2-krát, takže lebo mám Brawl Pass Plus. A upgradneme si Edgara nie, Edgar je blb. Upgradnem si Kaju, toho chcem pušnúť v tejto dobe niekam. Fuj, toho dnesného Brawla, ja si dám preč a dám si toho od môjho obľúbe. Takže, čaute ľudia. Prečo? Robím úvod. Takže ľudia, toto je koniec tohoto videa. Splnili sme si nejaké tie questíky. Dúfam, že nebudem zase šúchať zvuk. Ešte raz.
Takže ľudia, už je koniec tohoto videa, spravili sme si nejaké tie questíky na Yankedy, poplnili sme si v Brawl Passe, sme tie nejaké tier dali, sme silver niečo, padol nám skin, takže za mňa veľmi úspešné video a dajte like a odber, chcem dať 40 odberateľov do konca roka, alebo aj 50 a ja sa s vami lúčim a čau.